Vítajte v platovom nástroji, kde si môžete porovnať mzdy vašich zamestnancov s aktuálnymi dátami z trhu práce. Platový nástroj, konkrétne službu mzdy od zamestnancov, si môžete vyskúšať zadarmo v jeho skúšobnej verzii. V tomto videu vás prevedieme registráciou a predstavíme všetky možnosti, ktoré táto skúšobná verzia ponúka. Prístup do služby mzdy od zamestnancov zadarmo na 7 dní získate po registrácii na stránke platy.sk. Registračný formulár si otvoríte po kliknutí na tlačidlo Vyskúšať zadarmo. V skúšobnej verzii je k dispozícii služba mzdy od zamestnancov. Ak sa zaujímate aj o službu inzerované mzdy, môžete sa na tomto mieste zaregistrovať na online prezentáciu buď tejto služby, alebo celého platového nástroja. Pozrime sa na to, čo konkrétne skúšobná verzia ponúka. Po registrácii si môžete pozrieť kompletné mzdové reporty pre vybrané pracovné pozície. Pre ostatné pozície máte v skúšobnej verzii k dispozícii základný interval celkovej hrubej mzdy. Okrem toho si viete v prehľade pozícií pozrieť veľkosť a zloženie vzorky pre pozíciu, ktorú hľadáte. V registračnom formulári vyplníte meno, názov firmy, IČO a kontaktné údaje a vytvoríte si firemný účet. Do mailu, ktorý ste uviedli v registrácii, vám príde odkaz na nastavenie bezpečného hesla. Po jeho vytvorení sa môžete prihlásiť do platového nástroja. Skúšobná verzia sa spustí ihneď po vašom prihlásení na obdobie 1 týždňa. Po prihlásení do platového nástroja nájdete jednotlivé dostupné funkcionality v hlavnom menu, kde si ich zobrazíte po kliknutí na ikonku šípky alebo v prehľade na hlavnej stránke. Nájdete tu možnosť vytvoriť nový report, novú kumulovanú pozíciu, vaše uložené reporty a prehľad pozícií. V správe vášho konta je k dispozícii možnosť objednať si platenú verziu nástroja. Pred zakúpením platového reportu si môžete overiť dostupnosť dát pre konkrétnu pozíciu v prehľade pozícií. Výsledkom bude grafické znázornenie veľkosti vzorky, informácia o použitej metodike, náhľad rozdelenia platov do platových pásiem a štruktúra respondentov. Teraz sa pozrime na to, ako vytvoríte report v službe mzdy od zamestnancov. Po kliknutí na nový report v hlavnom menu alebo na hlavnej stránke sa vám otvorí formulár pre vytvorenie reportu, v ktorom si vyberiete krajinu a pracovnú pozíciu. Ďalej si môžete vybrať z niekoľkých nepovinných údajov, ktorými si môžete spresniť vzorku respondentov. Pozície dostupné v skúšobnej verzii uvidíte bez ikonky zámky. Pre podrobný návod, ako vytvoriť report v službe mzdy od zamestnancov, odporúčame pozrieť si naše ďalšie video, kde vytvorenie reportu rozoberáme detailne. Vo vygenerovanom reporte nájdete medián mzdy a jej rozdelenie do mzdových pásiem, rozpätie platu podľa decilov a kvartilov, platy s prihliadnutím na veľkosť firmy, vzdelanie alebo dĺžku praxe a prehľad nefinančných benefitov. V reporte sa môžete pohybovať klasicky scrollovaním alebo prostredníctvom prehľadného menu na ľavej strane. Ako čítať report v službe mzdy od zamestnancov podrobnejšie rozoberáme v našom ďalšom videu, ktoré vám odporúčame pozrieť. Služby platového nástroja si pred alebo po skončení platnosti 7-dňovej skúšobnej verzie jednoducho objednáte v časti objednávka. Ak si nie ste istí, ktorý balík služieb je najvhodnejší pre vaše potreby, neváhajte nás kontaktovať. Radi vám pomôžeme pri výbere správnej služby. Viac informácií o tom, ako používať platový nástroj, sa dozviete v ďalších našich videách.